Obhajca prvenstva mal do zápasu so Žilinou raketový nástup. Už 30. sekunde našiel Jenčík pred bránkou svojho kapitána Juraja Fajta a Košice vyhrávali 1-0. Potom 5586 divákov v Steel Arene videlo viacero šancí na oboch stranách, no na ďalší gól čakalo až do 40. minúty. 59 sekúnd pred koncom druhej tretiny vysunul žilinský obranca nádaždi Vladimíra Škodu a ten vyrovnal na 1-1. V záverečnej tretine sa očakával drvivý nápor úradujúceho majstra, no v 53. minúte, keď bola na trestnej lavici dvojica Radek Dejdl Juraj Fajt, sa odrazený puk dostal k Robertovi Krajčimu a ten ponad Hudáčeka pridal druhý gól hostí. V závere sa ešte východniari snažili v 45-sekundovej powerplay s výsledkom niečo urobiť, ale na prekvapujúcom víťazstve Žiliny 2-1 sa už nič nezmenilo. Nový ročník Extraligy odštartovali v Martine vo veľkom štýle. Na štvorkolke sa povozil motokrosový reprezentant Jaroslav Katriňák. Domácim priniesol šťastie, lebo šli do vedenia. Úvodný gól dosiahol v 14. minúte Adam Drgoň. No tretina sa skončila nerozhodne zásluhou hostujúceho Jakuba Rumpela, ktorý vyťažil z ruškajovej práce. Ďalšia časť bola divácky vďačná, najmä pre Martinčanov. V 24. minúte sa premiérovo zapísal v domácom drese Marek Uram po Drgoňovom vysunutí, pričom nápor jeho mužstva pokračoval. V 27. minúte z neho vyťažil v presilovke Lukáš Žíha, ktorý zvýšil na 3-1. Prestávka potom pomohla Nitranom. Už po dvoch minútach dal Marek Slovák kontaktný gól a hostujúci tým to vzprúžilo. Lenže o výsledku rozhodol v dramatickom závere pri powerplay hostí Jaroslav Jabrocký, ktorý upravil 21 sekúnd pred... Už prvé minúty zápasu Skalica Trenčín naznačili, kto bude mať na ľade prevahu. Domáci si vytvorili viacero šancí, no dlho pozorného Murína prekonať nedokázali. Neúspeli Višňovský, Jarolín a po samostatnom uniku ani Žigo Pálfy. Vytúžený gól prišiel až 9 sekúnd pred prvou sirénou, keď René Jarolín nevedel čo s pukom a ten nakoniec skončil až v trenčianskej svätyni. Druhýkrát sa domáci diváci tešili v 29. minúte. Hranáč od mantinelu iba nastrelil puk pred bránku súpera a ten sa od Branislava Kvetana odrazil za bezmocného Murína. O ďalšie 3 minúty už bolo 3-0. Na trestnej lavici bol za držanie práve Kvetan a po 66 sekundách ho poslal späť na ľad za prispenia Trenčana Hančáka Richard Hartmann. V záverečnej 20 minútovke už domáci kontrolovali priebeh hry a Falter si držal čisté konto až do 51. minúty. Tedy skalická defenzíva zabudla na Dubeca a ten spomedzi... Tentoraz rivalské derby Zvolen Banská Bystrica zvýraznila aj prítomnosť hostujúceho Vladimíra Orsága, ktorý nastúpil po vleklých zdravotných problémoch. Úvodná tretina bola síce zaujímavá, ale bez gólov. Tie prišli až v druhej. Zvolenčania nevyužili 1,5 minútovú presilovku 5-3 a v 30. minúte pikali, keď po drotarovej prihrávke otvoril skóre Marek Kolba. Domáci vyrovnali až tesne pred záverom druhej tretiny. Po kopeckého akcii sa presadil pred Petríkom číhajúci Ľubomír Hurtaj, ktorý trafil puk zo vzduchu. Potom sa hralo opatrnejšie s cieľom neinkasovať. Do vedenia šiel tentoraz Zvolen v 56. minúte gólom Jána Kopeckého tesne po vhadzovaní. Tentoraz vyrovnali hostia v 58. minúte, keď Bulíkovú prihrávku zužitkoval nepokrytý Ján Pardavý. Stav 2-2 sa už nezmenil a tak prišli na rad samostatné nájazdy a v nich rozhodol Tomáš Bulík pre Baranov z Banskej Bystrice. Aj keď sme stredili prvý